Ahojte kamaráti. Keď som premýšľala nad tým, aký je môj vzťah k Božiemu slovu, tak som sa vrátila k obdobiu, ktoré nastalo v mojom živote po skončení vysokej školy. V tomto období som riešila otázky, akým smerom by som sa mala ďalej uberať, čomu sa venovať, kde začať pracovať, či sa niekde presťahovať, a na to nadväzovali ďalšie iné mnohé otázky. Toto obdobie bolo pre mňa obdobím nepokoja. Odpovede som sa snažila hľadať v rozhovoroch s inými ľuďmi, ale aj v modlitbe. Bohužiaľ, odpovede neprichádzali. Jedného dňa som sa zverila mojej priateľke, ktorá mi povedala, že predtým, ako to vzdám, aby som siahla po Božom slove, aby som sa s Božím slovom modlila a svoje odpovede hľadala tam. Pretože Božie slovo a jeho účinok je mnohokrát ako antibiotika. Ich plný účinok nastane až 7. dňom. Tuto jej zaujímavú radu som si zobrala k srdci a po čase som naozaj vnímala, ako odpovede aj v podobe pokoja začali prichádzať. Myslím, že Božie slovo je takým lekárskym predpisom pre nás všetkých. Je lekárskym predpisom pre dobrý a spokojný život. O tom, že to je takto, hovorí aj kniha múdrosti, ktorá hovorí, že Božie slovo je liekom pre náš život. Žalmista v kapitole 119 hovorí o tom, že Božie slovo vracia život. Preto ak teraz čelíš nejakému problému a potrebuješ nachádzať odpovede a siahnuť po nejakom lieku, neboj sa tak spraviť a vybrať práve tie Božie antibiotika.